Pozriem sa tam. Máme ďalšie video z hub. Dneska som sa vybral s otcom na nové miesto. A vyzerá, že to je, že to tu je dobré. Takže to tu idem pozbierať. Jamku ako vždy zahrabeme. Ale tuto máme nádhernú trojičku. A ako chceš? Toto je krásne. Krásne. Takže toto si zoberiem. A ešte máme aj... Hej. Tento kusisko. Vyzerá ešte byť dobrý. No už keď majú zo spodu tie rúrky moc žlté, až do zelená, tak už by sa zbierať nemali, už sú nie v dobrom stave, v kondícii. Ešte tieto sa ako tak dajú, to je ešte také. Ale najlepšie sú samozrejme takéto bielinké. Toto si ešte odfotím, lebo to je nádhera. Takéto veľké sú. Máme tu aj nejaké hryby zrnito hlubikové. Ale tie dneska zbierať nebudem, mám ich doma hodne. Takže ideme ďalej. Mali by tu byť aj kuriatka, už som nejaké našiel. Pozrieme sa ešte tuto smerom, či tam čosi bude. Máme pár kuriatok. Toto konkrétne je kuriatko jedlo ametistové, lebo má takúto fialový odtiene na klobúku. Ďalšie. Jež kuriatka. Takže toto je kuriatko jedlé ametistové, rovnaké ako kuriatko jedlé, akurát sa líšia trošku s farbením. Už nám začína pršať. Aj minule tu boli tie kuriatka, to treba brať. Tie sú výborné. A ten nož asi nebude dobrý. A dobrý je. Zdravý. Doberiem ho, aj keď už je žltý. Tu sú ešte kuriatka nejaké. Kto nejedol kuriatkový paprikáš, nevie čo je dobrý. Aj. Doma očistíme. Prší nám na hlavy. Ale títo sú ozaj veľké. Takisto ametistové. Dívaj. Takéto tu aj vtedy rástli. Vtedy som ich tu nazbieral vyše pol koša. Riadne kuriatka, veru. Už ideme pomaly domov, lebo sme boli na konci hory. Už nám aj slunco vyšlo. Sice nejak moc extra toho nebolo. Tento je zaujímavý ako kozák. Ale aspoň čosi. Tak ešte ak niečo natočím dole po ceste, tak vám odfotím. Áno, viem, tak to by sa nemali rezať hryby, ale... V jednej ruke držím telefon, tak...
Ak ešte dole čosi po ceste bude, tak natočím. Uvidíme. Máš čo? Nič. A pi, na. Na moja, na. Kuričky. Celý krdel kuriček. Vy povyše. Hej. Kuričky, kuričky. Bude dobrý paprikáš, guláš, kuriži. Už ich tu vyše nevidím. Nový druh toto. Nepoznám ho, ale zoberiem ho zo sebou a vyhodím ho do koša. Tak vyzerá, že už nenájdeme nič dneska. A to, že sme tu boli necelú hodinku, tak v celkom pohode. Si myslím. Ešte sa v týždni alebo cez víkend budúci vyberím niečo pozrieť, tak ale zase čo si natočím. Dovtedy sa majte a lebo zdar.